Dobrý deň, vítajte u nového videa. Dneska si zahrám hru s názvom Squirrel with a Gun. Po slovensky preložené Veverička so zbraňou. No. Veverička, ahoj. Ideme za zlatým žalúďom. Hopla. Si v pohode, Veverička? Haló. OK, dobre. Aha, tuto sú ešte. OK, sem. Tu je ďalší, jaj. Tu je ďalší. Tu tiež. Musíme tam doskočiť. Maybe you can throw sometimes. Aha, že tam mám niečo hodiť. Múdra veverička. OK. Čo sa seká? Tu sa seklo. To nie je snáď možné. Čo sa deje? Jaj? Aha, super. Poď, veverička. No, dobre. Môžeme to tam hodiť, asi tým fialovým. OK. A ešte asi jedno. Nie, ešte nejaké tu. Hop, hop, hopla. Á, silové pole sa si rozpustí. Yes. Zlatý žaluď. To je teda výmysel. OK. Ideme hop. Sem. Na ďalšie a tu. Zlatý žaluď. To jak si do tej... Ojojoj. Ojojoj. Čo sa deje? Ja neviem. Ja som to ešte nehral, ja neviem, čo sa deje. To je prvýkrát, čo to hrám. Neviem, čo sa deje. Pán z Matrixu, dobrý deň. Pán Matrixan, dobrý deň. Niečo tam štíka, dobre. Výborne, tak poď po mne. No asi. Poď. Joj! Zapodíš? Zbraň! Ide ku mne? Zakopala, mám zbraň na... A veverička, zober si tú zbraň a postrieľaj. Či? A týmto máme zobrať zbraň. Joj, tu máme pištoľku. You get a gun. Aha, dobre. Ježiš, to je také rýchle. OK. Poď, bum. Bum. Á, čo to je? Takedown, OK. Zabávaj. A strieľaj. Výborne, po ňom. Môžeme prebiť, tak nemusíme. Ó, dobré. Á, toto nebude také ľahké. Joj, schovám sa. A ja sa ich nebojím. Tak sa to robí. Tieto žaľuďky si poberiem. Čo tu leží žiak, neviem čo. Bum. Dobre. Ideme. Oj, tu sú toto. To chcem. To je dobre. Poď. Žaľude. Toto. Ideme. Ej! Nedá sa ísť aj takto nejako. Čo je tu? Ó, tu je niečo, tu neviem čo je. Aha, tu môžeme reloadovať zbranie. Ak sa pozriem, tu určite bude ešte niečo. Tu sa pozriem. Máte tu ešte nejaké žaľude? Poď, ukáž. Ježiš, to je lava. Hlavne nespadni. OK, tak ideme na začiatok, aby sme si tam mohli ísť hore. Hopla!
Poď, tam by sme sa mali odviezť hore, jak výťah. Poď, výťah. Hopľa. Naša veverička už ide. Poď. To s veveričkou, so zbraňou. Môžeme ísť aj dole. Dobre, ďalší bonus. To je asi bonus, takéto niečo. Tak budeme brať aj bonusy. Dobre, výborne. Už máme ďalší tam. Vpravo hore je vidno, že čo všetko môžeme dostať. V tom leveli. Nespadni do lavy. By si bol jak kožuch. Alebo nie kožuch. To už by nebol kožuch. To už by bolo... neviem čo. Scroaching Velkvej. Moja angličtina je hrozná, takže... podľa tej hudby viete, ako sa cítim. Taká pohodička. Ježiš, dobre. Poď už. Ježiš, ja tu. Poď hore. Dík, hopla. Tam som dole bol. Tu si môžem... aha, dobre. Tam si prebijam. Bum. Dobre. Bum. Ale tá zbraň dáva riadny knotek. Tak. Ježiš, nepadaj! Jo, ja som zomrel. Ten checkpoint je až tu. Ale pre mňa je viac žalúďov. Tu sú, ale to už zbytočne nejdem brať. Aspoň budeme potom neskôr viacej tých. Tak, výborne. Už máme stovku, 109. Ježiš, to čo bolo? Joj, tak. To si môžeme ešte pobrať. Toto už zbytočne nejdem. Dajme takto šikmo. Bum. Tak strieľ. Dobre. Ideme. Bum. To bola čo? Nice. Tak si zaberieme tieto žalúzky. Mňam. Výborne, žalúďky sú výborné, oriešky. Ale ako veverku, mám ich rád. Poď. Oriešky. Výborné oriešky. Poď. Tak, oriešky samé sypú sa nám. Poď. Môžeme aj toto zobrať, keď už... tak. Tam nie sú už. Tam sú, ale nejdem brať zbytočne. Sa tu iba zdržím. Budeme 200 za chvíľu. Joj, to čo je? Neviem vôbec. Ja si nemôžem zobrať za sebou svoju zbraň. No dobre, tak čau. Joj. Poď. Hore. Tá kamera je... tak. Bum. Ja môžem ísť na to takto. Dobre. Ideme sem. Tak. Ňam. Výborne, a máme ďalší zlatý žalúď. Cat or Polek Squirrel. Skačem. Dobre. Tu máme. To je toto. Aha. Dobre. Tak, to si nabiť. Poď. Dobre. Tu si odomknem. Tak. Toto nepotrebujem. Berem. To je SMGčko, Uzina. Skačeme. Tu sú traja. Joj, oni idú po mne.
Dobre. Píšem si, že Uzina dáva hrozne veľký tlak. Tu ste! Poďte preč! Bum, bum. Oriešky! Daršenky! Mám mostík. Čo sa tu deje? Všetko... Dobre, oriešky spoberiem. Ešte tu je nejaký oriešok. Tam hore asi nič není. Či? Tam nič není, dobre. Lietame! Lietame! Dobre, nevadí. Zaberiem si so sebou tú zbraň. Tak. Poď tam. Takto, si zoberiem svoju zbraň. Nabijem. A čo je toto? Jade šátny. Dobre, ja si berem čapičku. Pán generál Žalúď. Idem hore. Ideme si lietať. Poďme stále lietať. Dobre, ježiš. Nedojdete mi na boje, že? Dobre. Poď! Čo sa nedaj... To je jednoduché. Neviem komu to robilo problém. Problému! A že je to ľahké. Nemohol by som hovoriť, že je niečo ľahké, keď je to ťažké. Alebo aspoň také. Alebo ja som špatný, bude. Tak. Poď. Dobre. Dobre. Táto hra je veľmi nereálna a táto technika lietania je veľmi uspokojujúca. A to mám rád. Poď. Dobre. Hore. Čo to je? Oj, tam idem hore. Zlatý žalúď! Salut! No a čo tu máme? Tippy Top Secret Echo. To je tiež niečo. Dobré. Doletím tam či? No dobre, vyskúšam to. Dobre, papa. Nie, nepadaj. Dobre, ideme hore. Máme všetko máme, dobre. 5 zlatých žalúďov, 3 tie veci a 1 žalúďok. 3 náboje také. Neviem, čo tam má byť. Squirrel with a gun. Tak sa je volá táto hra. Tak, máme voľný svet, výborne. Tam sú agenti. No. Tá veverička je riadne silná, keď vie odkryť pokrievku. Ten kanál. Tam je autičko pre veveričky. Tam je autičko pre veveričky. Ja ho chcem, daj. 12 za 400. OK, dobre, zlatý žalúď potrebujem, Dobre. Oj, save game. Dobre, tak si uložíme. Yes. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Čo je tu? Oj, dobre. Si môžeme uložiť hru potom. Ježiš, zem je lava. Ideme skákať. Poď. Nepadaj. Nebude im vadiť, že im toto všetko pozhadzujem. A rozhodne im bude vadiť, keď tu budú cítiť spálenú veveričku. Ja nemôžem hrať nejaké hry, ktoré mi robia nervy. Ale dobre. Poď, pozor. Čaute dvere.
Jaj, poď. Na gauč, na stoličku, na armchair, to je to, jak sa to povie. Po slovensky. To kreslo také. Poď preč. No dobre. Ale to sa nedá. Au, nás. Au, oriešky. Dobre, bazár. Toto zhodím. Chcem, aby sa to zhodilo. Dobre. Poď preč. Poď preč. Chcem to ako pomôcku ťa. Toto drevko. Ježiš, ja som taký oranžový. Ja tu len zomieram. To není možné. No dobre, teraz už seriózne. Teraz som to chcel vyskúšať. Tak už je na druhý. Poď na gauč, na stoličku, na armchair, na jednu parapetu, na druhú parapetu. Toto prosím vás zhoďte. Tam choď a ty ma nie... Je toto? Dobre, tam vidím, že sú agenti. Dobre, to je outfit, ešte nemám 6. Dobre, tu si môžeme zobrať žalúdky. Tu si môžeme kúpiť zbraň, investície sa vypláci. 99, krásne číslo, dobre. Môžeme ísť teraz, takto vidím. Poď hore! Bum! Ježiš, ja taký otentot. To sa nedá jednoducho, musím sa priznať, to sa nedá. Takže zoberiem to. Bum a bum. Tu si chcem dobiť. Dáme zlatý žalúď. No výborne. Zud. Kde som... Do takej škvírky sa vepchám. No dobré, aspoň máme zlatý žalúď. To mi robí radosť dedine, to robí radosť. Alebo je to smutné. Poď preč, dobre. Tu zasa nespadni do bum, ideme sa sústrediť. Tam. Traf sa. Traf sa. Traf sa. Traf sa. Musím si sprebiť ešte. Dobre. Tak, ešte posledné. Bum! A to mi spadlo. Dobre. Mám ešte jedno. Ja chcem zbierať všetko, čo tam je, takže outfitik máme. Takže máme taký kožuštek. Dobre. To sa mi hodí, najskôr si prebijem a idem hore. Bum. Tak, pozri. Zlatý žalúď, výborne. Top shelf price. Dobre. Ďalšie otvorenie. Tak. Dobre. A ďalší kožuštek. S takým zipsikom. Ešte toto som chcel. Tak. Výborne. Choď, takto nespadni zase do tej lávy. Kamera je otrastená, lebo nič nevidím. A bum. Dobre. Je tu niekto? Je tu niekto? Dobre. Potom vidím dažník. Možno ho rozzriem. Dobre. A poďme na strechu. Nie je to jasné. Hop. Hop. Dobre. Hop. Výborne. Bum. Jedna. Bum. Druhá. Sem jedno. Sem druhé. Sem tretie. Sem štvrté. Tam tí agenti hádam nič. Si ma všimli, dúfam, že ma nezabijú. Idem si pre... Ja som ich sejmul. Som to počul. Na streche. Climb and lap to the roof. Výborne. Tu som videl outfitik. Jasné, že som vlastne videl. Tak, to investície sa vypláci. Čo tam je? To je farba.
Á, tak sú čierni. To je taký nevím. Ideme tam si prežaľuďky, ak sa už nedospawnuli, ale dospawnuli sa. Nevadí. Máme všetko. Mali by sme mať všetky. Ja tu nie som. To si môžeme zobrať tieto žaľuďky, to je vynikajúce. Tak, dúfam, oni sa znova sú tam, či despawnujú sa? Asi neviem. O čo tu je? Nejaká asi schovka. Aha, hej. To máme toto, idem si pre zbranie, skúsim ešte to. Dobre. A im takto upravím trávnik, aby ho mali pekný. S kvietkami. Tieto kvietky preč. Tie sú nepekné. Dobre, tu toho sa hádam s 4 nábojmi. Sejmem. Keby tak oni majú tu tiež zbranie, tak... Dobrú noc! Dobrú noc! Poďte ich daj inde. Bum! Bum! Nevidíš ma v tej travičke? Ahoj! Bum, bum, bum! Bum! Tak, aj po ňom. Dobre, díky za žaľuďky. Ale nerespawnujú sa. Či nerespawnujú sa, tak. Tu je main street, tu nechceme byť, chceme byť tu ešte, tu si pozbieram. Preskúmal som to celé. Možno keď ako zomrem, tak sa respawnujem. Idem sa pozrieť. Ja som nezomrel, tak sa idem pozrieť. Sa to respawnuje, ale podľa mňa sa to nerespawnnuje, iba podľa mňa keď zomrem. Ale sa musíme pozrieť. Dobre, nie. Tak máme maximálne, čo sme z tohto domu mohli vyťažiť. Ako môžem zomrieť a znova to celé brať, ale ja nechcem zomierať, takže to je na prd, keď zomiera niekto. To je na prd. Á, dobre. Takže urobili sme prvý domček sme vykradli. Urobili sme taký základný tutoriál, aj trošku príbehu. Neviem, čo má ďalej pokračovať, tam vidím autičko a tam ďalej tiež niečo, neviem čo. Tam jedného netrafím. Dobre, a tu čo? Tu sa môžem schovať. A čo je to? Ja to po ňom hodím. Tak poď, nech to. Sa ani netrafím. Bum. OK, dobre. Tak už by sme to mohli ukončiť, už to trvá 20 minút. Dobre, tak uvidíme sa na budúce. Tak, dovidenia. Čakať? Nie ešte dovidenia, ešte som niečo chcel. Chcel by som sa ešte spýtať. Boli ste na Minecraft filme? Zastavíme to. Boli ste na Minecraft filme? Len tak sa chcem spýtať. Kto bol, nech napíše do komentárov, že bol na Minecraft filme. A nech mi aj zhodnotí od 0 do 10. A tak sa uvidíme na budúce. Tak, dovidenia.